Je 30. apríla 2021 a toto je rezerve a AMPM day číslo 3. Môžem povedať, že po dnešnom PM-ku, teda po dnešnom AM-ku ma to až tak nerozbilo, takže zatiaľ teda necítim, že by to malo nejaký push-up efekt, ale už ma to nerozbíja, čo je úplne super. Samozrejme, dal som si AM-ko, dal som si ráno celý rezerv rituál, teraz som si bol zabehať a cítim, že moja tvár je nejaká oddychnutá, ale zas na druhej strane, keď si prechádzam po určitých častiach tváre, tak vyslovene cítim na niektorých miestach, že ako keby si potrebujem, neviem úplne čo to je, ale nejaký hníz, niečo, čo sa čistí už priamo v zuboch a v ďasnách, tak potrebujem si to ako keby rozmasírovať, aby sa to čistilo viac. Predpokladám, že to budú nejaké tie lymfy, ktoré sú zanesené a ktoré tou citlivosťou už nejak viac vnímam. Čo sa týka PM-ka, tak vôbec ma zatiaľ neuspáva, že je to iba druhý deň, ale teda verím, že postupne príde aj to, že naozaj ma to dostane do takej pokojnej hladiny. A dal som si včera večer pivo. Môžem si dávať pivo, nie je to úplne problém, hlavne teda nejaké kvalitné, ak je to Guinness, fakt mi vyhovuje. Ale nesmiem si ho dávať vždy, kedy chcem ráno skoro stávať, lebo tá hlava, ten mozog si neoddychne po tom alkohole. Takže toľko rezerve a AM PM day číslo 3 a vidíme sa zajtra.